No a idem ochutnávať. Výborná ako vždy. Som šéf-kuchár Martin Novák a chuť je pre mňa na prvom mieste. Preto som sa spojil s Teskom, ktoré vždy starostlivo dbá na kvalitu a dostupnosť surovín. Spoločne vám prinášame recepty na chutné jedlá, ktoré si ľahko pripravíte aj u vás doma, pretože chuť rozhoduje. Ahojte priatelia, keďže sa nám blíži vianočný čas, dovolím si pripraviť moju vianočnú rybaciu polievku a môžeme ísť na to. Budeme potrebovať zo pár surovín a tými sú koreňová zelenina, nejaký por, zmes korenín ako je bobkový list, nové korenie, násekaná petržlenová vňať. Samozrejme nemôže chýbať ryba, je to na vás, či použijete kapra ako ja, takú tradičnú rybu, alebo použijete nejakú morskú. No a potom samozrejme máme nejaké pečivko, z ktorého si spravíme krutóniky. Takže poďme na to. Na polievku, ktorú si ideme pripraviť, potrebujeme nakrájať zeleninu. Mám taký jeden malý tip, že ak tú mrkvu opečieme, pustí nám peknú farbu a polievočka bude hneď inak vyzerať. Ja idem krájať ďalej porik, lebo ten dá polievke takisto takú príjemnú chuť. Dopredu nakrájanú zeleninku si práve ideme orestovať, pretože nám pustí výbornú chuť do polievky. Olej musí byť dobre rozohriatý. To je presne ten zvuk, ktorý chcete počuť, aby nám tá zelenina spievala. Hneď popri tom, ako restujeme zeleninu, si tam môžeme pridať nejaké koreniny, ako bobkový list, nové korenie, ktoré nám to pekne rozvoní a môžeme pridať aj takto nahrubo natrhanú petržlenovú vňať. Zelenina nám už krásne rozvoniava, tá vôňa je super. Keď už máme takto zeleninu jemne orestovanú, pridáme si rybu a za mňa je veľmi dobré, keď sa ryba pekne opečie, urobí sa na nej taká krústička toho opečeného mäska a to nám všetko pustí do tej polievky a bude tu mať zasa takú výbornú chuť. Pekne si urobíme také miesto, dáme si zeleninu na bok a tú rybičku opečieme na jednej strane. Ak sa nám ryba rozpadne, vôbec to nevadí, robíme polievku. My aj tak na konci všetko pooberáme a rozmixujeme. Ja som tentokrát vybral tradičnú rybu kapra. Ďalším krokom, ktorý naša polievka bude potrebovať, je tento vývar. Ja už som si ho pripravil dopredu, je to vývar zo zeleniny, z koreňovej zeleniny. Teraz to tam iba pekne dáme, aby sa nám to pekne varilo. Znížime si teplotu a necháme polievočku pekne bublotať. Uvidíme, že rybička sa už rozpadá a to bude moment, keď ju začneme rozoberať, mixovať a pasírovať. Keď sa nám rybička uvarila, tak si ju takto krásne vybereme na nejakú tácku. Prichystáme si druhú nádobu, pretože tam pôjdu tie kosti a veľmi jednoducho si takto pomocou vidličky oberieme mäsko. Tak, a keď máme takto krásne nachystané mäsko, to si naspäť šupneme do polievočky. Polievočka sa nám varí, no a samozrejme do polievočky patrí aj 33% smotana, takže my si tam vylejeme, smotana s polievkou. No a ideme si pripraviť krutóniky z pečiva, masla, tymiánu, petržlenovej vňate a soli. Ja používam zásadne maslo, pretože dodá jedlu určite lepšiu chuť než obyčajný olej. A keďže sú tie sviatky, tak si doprajeme. Odkryjeme si pekný kúsok masla, ktorý si necháme roztopiť na panvici. Počas toho roztapania takto pridáme pár lístkov tymiánu, nech nám to pekne prevoní. Nemusíme sa báť to maslo trošku aj upiec, pekne dostane takú orieškovú vôňu, chuť, lebo je to úplne super, rozvoní vám celá kuchyňa od toho. Za chvíľu budeme polievočku mixovať, no a potom ju prepasírujeme, pretože tá jemná chuť polievky je úplne výborná na jazyku, takže ja sa na to veľmi teším. Maslo sa nám už prepaluje, takže pridám takto nakrájané pečivo, pridám vňať, pridám sol. Polievočku sme si rozmixovali a prepasírovali, preto aby bola chuť jemná. No a teraz už pôjdem polievočku dokončiť a pôjdem ju ochutnúť, na čo sa ja veľmi teším. Použijeme dopredu pripravené krutóniky, si ich tam pár hodíme na vrch, no a trošku to dozdobíme niečím zeleným, aby to bolo láhodné aj na oko. No a idem ochutnávať. Výborná ako vždy, pretože chuť rozhoduje.